Sme vďační za všetko, čo sme tu zažili. Sme špinaví, sme mokrí, sme spotení, to sme tam museli okúpať. Super skúsenosť. Čo sme zvládli, to sme dali. Čo sme nedali, to trénujeme. Super podujatie. Úžasný pocit toto. Sme unavení, ale máme perfektné zážitky, takže sme. Určite tu nie sme posledný krát. Máme za sebou prekrásny beh, ktorý sme neočakávali, že bude taký krásny. V nádhernom prostredí, plnom blata. Náročné ani tak nebol ten beh, ako tie prekažky, hlavne tie na ručkovanie, tým, že to bolo náročné podľa mňa na ramena, keď človek akože možno nemá také spevnené ramena. Prekažky pre nás boli dosť prirodzené a podobné tréningom. Sme sa zamotali a to bolo asi tak obchádzka na 15-20 minút. Pekní sme boli, keď sme prišli prepoznať prekážka, tak takto vyzeráme, ale je to super. A bolo to super, ale koniec koncov, že ďakujeme. Aj my staršie ročníky chceme niečo dokázať. Perfektná organizácia, super prekážky, super ľudia, takže určite odporúčame. Ďakujeme, aj na budúce.